Jo, čaťte všetci, môj meno je Selassie a zdravím vás po asi 4 rokoch alebo 5 rokoch pri videjku s názvom Selassie rapuje komenty. V poslednom videu som hovoril, nech mi napíšete nejaké komenty, ktoré sa rímujú. Z nejakého dôvodu ste mi písali rapy na tému Robko, takže dneska to bude normálne, že Selassie rapuje o Robkovi. Som zvedavý, ako to dopadne, dúfam, že sa vám toto bude páčiť a myslím si, že môžeme ísť na prvý track. Mám pripravené 3 beaty, do každého beatu som si pripravil pár komentárov, bolo ich asi 900 a vybral som možno dokopy 15, tak nejako, čiže na zdravie a poďme na to. Ah, yes, mega sa teším na toto. OK. Ah. Zletel Robik z postele, ťahne na chladničku, cez úzke dvere, cez malú chodbičku. Potkol sa však o prach, zavalil sestričku, zo zeme sa pozbieral, sadol na stoličku. Duní Robo a jeho tuk za tukom sa valí, vysoký má krvný tlak, sanitkou ho brali. V nemocnici Robko náš zastal si táborom, šíri sa jeho žial ďalekým priestorom. Koloroba tuce doktorov sa radí, Robko tuk nám začal hniť a už celkom smrdí. A pred Robkom prázdna chladnička tam stojí, jeho rána na srdci sa už nezahojí. Toto bude hrot, toto bude cringe jak svinia. Vypadá ako kriplák, chodí ako sedlák, smrdí ako bezďák, keď v tom príde Robík, prdne ako rohlík. Ty kokos, to je aký extrém. Počkaj, tento je od Gama. Gamo, a žil raz jeden Robko tučný, v posteli bol stále hlučný, jeden vrsk zľava, druhý vrsk zprava, postel sa mu rozpadáva, keď tieto zvuky začuje, pupok si on sfučuje, len škoda, že to takto ľahko nejde, aj tak ho to o chvíľku prejde, ale aspoň to môže takto skúsiť, ak to nevíde, tak sa môže zahrdúsiť. Okej, dámy a páni, jeden som nestihol, ale vyskúšam ešte tu len tak ho tam vsunúť. Ciboa Robík, narastol ti pupík, lebo si vypil jupík, tvoj objem, jeden kubík. Trošku som sa zapotil pri tomto čalo, čo hovoríš, dobre? Okej, dobre, myslím, že pome na ďalší beat. Robko 25, kopačku na plúca dostaneš hned, nesme sa mu, že je pupkatý, ani nevieš, ako rýchlo porodí, stretnúť ho veľmi chceš, vajca zhltneš hneď, povedz úprimne sem, na čelo sa ti vyserem, chudnúť ako Robko začal, ligelitku pika na ranejky dával, Robko vyfúkaný ako Pellegrini, Robi 25, dofúkaný skápal hneď, ideme ďalej. Beží Robok táboru, nevidel tam závoru, jede rýchly z Opavy, Robko beží bez hlavy. Bol raz jeden Robík a má veľký pupík, pupík sa mu nepačil, preto silno zatlačil, pupík sa mu zmenšil, výraz sa mu zlepšil, je to príbeh dávny, no dnes je už slávny. Ty kokos, okej, prečo všetci Češkovia píšu Robin? Neviem, prečo všetci Češkovia píšu Robin, kámo. Nestihol som dať jeden koment, ktorý tu mám ešte na tento beat, takže DJ Chylos, prosím, zahraj! Počkaj, na toto sa musím pripraviť, lebo toto je extrémne zložité, hej ľudia. Slan si chcel vraj spraviť nový track pre reakčné kanály, spravil ďalší flek. Keď čak Slan si začal rapovať, všetci hejteri začali tancovať, nezmohli sa na nič iné ako wow. Všetky hlúpe nadávky im ušli z hlav. Pupkatý Robko v tom tiež hrá úlohu, však zaujal aj vtáctvo, ktoré plnilo oblohu. Všetci vieme, ako k tomu došlo, Robikovi asi trošku z rycky ušlo. Keďže smrdzel aj bez toho, neprekvapilo to nikoho. Už sa nám to tu veľmi zvrháva, Robko si nám šatstvo odstriháva.
Počúvajte, dávate mi zabrať ľudia, akože to sa nebudeme ani baviť. Dámy a páni, posledný beat, tretí beat, ktorý tu mám, k tomuto mám najviac komentov. Dúfam, že ich všetky postíham a pripravoval som si to, ale... pardon. OK, musím sa teraz poriadne sústrediť. Dobre, poďme na to. Išiel Robko na chatu, prepil tam aj vyplatu, ožral sa on ako prasa, chujo viny robí zasa. Evžen sa pred dvere vysral, no nikomu sa nepriznal. Robko hneď aj začne vetriť, komu hovno môže patriť. Tváril sa jak veľký znalec, strčil doňho celý palec, ovoľňal ho zo tri razy, v tomu smradok si tu vrazi, utrel si prst do pupku a zahral všetkým na trúbku. O bože. Uplyne čas, kdy Selassie bude repovať zas. Šlo by to lehce, ale nikto to nechce. A tak Selassie smutný je, ale nikto ho nelituje. A prečo by ma nemal nikto lutovať, more? Češkovia, ty kokos, nerob si takto zo mňa srandu. Okej, poďme ďalej. Kde bolo, nebolo, bol jeden Robino. Kilo mal aspoň 5-6-2, jedlo mu nestihla priniesť obsluha. Robino furt veľa papal, ale keď série, tak ho z toho boli anal. Robina volajú v Japonsku Godzilla, alebo aj veľká tortila. Má 22 a stále neprišiel o panenstvo, radšej má hamburgrové šialenstvo. Keď sral, tak padala nukleárna bomba, v paneláku si mysleli, že je vojna. Tak toto bol príbeh Robina, čo bol kus nenažraného debila. Ešte tam máme niečo? Ešte tu máme niečo, počkaj, to musím trafiť, toto je najhorší beat asi, aký som si mohol vybrať. Museli sme to pustiť ešte raz, lebo tu mám ešte nejaké dva komenty, ktoré by som rád dal do tohto beatu. Poďme na to. YouTube Rebind bol fakt trash, ale aj tak seš ten cash. Starý jazdil ako drak, už je z neho starý vrak. Kajú mi už allright není, citujem to v duklokovom znení. Sľubuje, že sa zmení. Slážou FemFan ten nás baví. Engine! Počkaj, dám to znova, počkaj. Slážou FemFan ten nás baví, Enzo ten je trochu lavý, ale aj tak sú to bratia, za čudné veci veľa platia. Dámy a páni, posledný koment v tomto videu. Robino, kúpil si on trošku, ale čau tričino, však on smutný bol, dieru videl v ňom, napísal to Duklokovi, on sa však schoval do komory. Robko nahnevaný bol, zničil mu domov, Selassie a Evžen sa poskladali, Robkovi tričko nové kupovali, samomu však závidel, ušiel až kam dovidel, Selassie mal depresie, že lajky pôjdu prudko dole. Dámy a páni, to bude všetko na Selassie rapuje komenty po 1 300 000 rokoch. Ak sa vám toto video páčilo, určite ho pacite like. Napíšte mi dole do komentáru nejaké poriadne rapové komenty. Môže to byť nejaké disy. Napíšte disy na mňa. Napíšte do komentu disy na mňa a ja ich v ďalšom videu budem zase rapovať do nejakých beatov a dúfam, že sa na nich pobavíme. Díky moc Čajlovi, ktorý mi robil dneska beatmakera. A... my sa vidíme pri ďalšom videjku. Lajkujte, komentujte, odoberajte, repujte a usmievajte sa. Big up! Puuu.